Desiatka dnes Seš a Stay. Zo 4 na 9 klesá Diana King, I Say a Little Prayer. 8 to sú 911 a Party People Friday Night. 7 Janet Jackson, Got Till It's Gone. 6 Savage Garden, To the Moon and Back. Prichádza posledný dnešný príbeh. Zdravím všetkých, ktorí si vás naladili a vypočujú si i mňa. Teraz chcem napísať niečo, čo sa možno stovky iných žien jednoducho boja napísať. Majú strach, že by prišli o svoje miesto v živote, o niečo, o čo dlho bojovali, o svoju rodinu, o svoju existenciu. Ja som nabral odvahu a píšem. Píšem to preto, lebo je to pravda. A pravda sa má písať a čítať, aby si ju každý uvedomil. Zdravím všetky ženy, ktoré zažili to, čo ja, a tie, ktoré to ešte len čaká, a mužov, ktorí nás pochopia, ale aj tých, ktorí to nikdy nepochopia. Mám teraz 38 rokov, svoje dobre platené miesto, 3 deti, vlastný dom, úspešného manžela a dobre nám to klape. Kedysi dávno, keď som sa ešte s priateľmi bláznila na zábavách, bola som slobodná, svet mi ležal pri nohách a ja som žila plnými dúškami. Brala som všetko, čo mi ponúkal. V časoch, keď boli pre mňa už vojaci starci, som tam vo víre hlasnej hudby a dyme cigariet uvidela jedného z nich a on uvidel mňa. Možno to bola láska na prvý pohľad, ale vtedy som chcela, aby ma muži dobíjali, aby mi dvorili, hoci on nemusel. Stretli sme sa 2-krát, bola som zamilovaná, ale keď viackrát neprišiel, objavila som v sebe hrdosť ženy a hodila som to za hlavu. Krátko na to sme sa sťahovali a na všetko som zabudla. Pred mesiacom, a vlastne po 20 rokoch, som ho náhodou uvidela, pohľad sa mi na ňom zastavil, ale nemala som odvahu, vtedy ešte nie. Bolo to tak zrazu, nečakane. Bol na obede tam, kde ja, a tak som sa tvárila a vrátila som sa do práce plná strachu i očakávania. Bála som sa, čo by sa mohlo stať, ale očakávala som, že ho na druhý deň opäť uvidím. A naozaj, bol tam. Jedol a zrazu zdvihol oči a naše pohľady sa stretli presne ako kedysi dávno. Díval sa dlho, iba tak, bez pohnutia, v prvej ruke sa mu triasol nožík a on iba pozeral. A ja som iba pozerala a bolo to tak ako vtedy. Pripadala som si mladá a nedobytná, zaspomínala som si. Zo snenia ma vytrhla realita, teda skôr nejaký pohyb. Zrazu sedel vedľa mňa. Mal široké plecia a rovnako modré oči, rovnako pálili, rovnako nemu rozkazovali a pery. Vedela som, že mu niečo dlhujem, že niečo dlhujem svojej minulosti, svojmu ja. Vášeň, ktorá sa nikdy nenaplnila, sa teraz zdrala von. Vedela som, že sa jej neubránim. Bolo to čosi silnejšie ako postavenie, ktoré som mala, silnejšie ako deti, ktoré som milovala, silnejšie ako puto, ktoré ma viazalo k manželovi. Vtedy sme veľa rozprávali, mali sme si toho toľko povedať. Že sme sa viac nestretli, bolo osudné, a že sme sa stretli teraz, bola náhoda. Mali sme šancu dať si to, čo sme nemohli vtedy. Naše milovanie bolo krásne, starý vzťah, prvé milovanie. Necítim vinu, necítim hnev, že všetko malo byť inak. Viem, že tak, ako sa to stalo, tak to malo byť. Žiadna žena na svoju prvú lásku nezabudne. Tá v nej zostáva, vždy má pre ňu slabosť. Som šťastná, že som ho stretla, že sme sa porozprávali, že sa teraz náhodne stretávame, kývneme si na pozdrav rukou, prehodíme pár slov. Som šťastná, keď ho vidím, ako sa prechádza so svojou malou dcérkou, ako sa jej nežne dotýka a hrá sa s ňou. Ja sa vraciam domov, spýtam sa detí, čo nové v škole, a počúvam ich vety plné nadšenia, ale i hnevu, a usmievam sa. Teraz som naozaj šťastná. Urobila som niečo, čo čakalo, kedy príde jeho chvíľa. A prišla. O chvíľu príde manžel a ja mu poviem, že konečne som urobila to, čo som mala urobiť ešte predtým, než som ho spoznala. On sa nespýta čo. Verí mi. Odkazujem vám všetkým, nezabúdajte na svoje prvé lásky, či už sú naplnené, alebo nie. Prvá láska je iba jedna a iba ona ostáva v nás. Alena. All this talk of getting old, it's getting me down, my love, like a cat in a bag, waiting to drown. This time I'm coming down, and I hope you're thinking of me as you lay down on your side.
Now the trucks don't work, they just make you worse. But I know I'll see your face again. Now the trucks don't work, they just make you worse. But I know I'll see your face again. But I know I'm on a losing streak as I pass down my old street. And if you wanna show, then just let me know, and I'll sing in your ear again. Now the trucks don't work, they just make you worse. But I know I'll see your face again. 'Cause baby, if heaven falls, I'm coming to, just like you said. You leave my life, I'm better out there. All this talk of getting on, it's getting me down my lawn, like a cat in a bag, waiting to drown. This time I'm coming down. Now the trucks don't work, they just make you worse. But I know I'll see your face again. 'Cause baby, if heaven falls, I'm coming to, just like you said. You leave my life, I'm better out there. But if you wanna show, then just let me know, and I'll sing in your ear again. Now the trucks don't work, they just make you worse. But I know I'll see your face again. Yeah, I know I'll see your face again. Yeah, I know I'll see your face again. Yeah, I know I'll see your face again. Whoa. Yeah, I know I'll see your face again. Whoa, Lord. Drugs Don't Work, to boli The Verve, 7 týždňov hitparáde a darí sa im dobre. Pre týždňom 8. miesto dnes už v rámci prvej peťky. Priatelia, dostávame sa ku kauze logo hitparády Hore High. Dostali sme 355 vašich návrhov, krezieb a rôznych iných výmyslov. Priznám sa, nevyhodnotíme to dnes, pretože je to strašná kopa. Urobili sme úzky výber, poviem vám mená finalistov, tuším 12 sú, ktorí sú v tom užšom výbere a spomedzi nich sa rozhodne a budúci týždeň vám definitívne prezradíme, koho návrh bol najúspešnejší. Takže do finále o logo rádia Koliba, konkrétne hitparády Hore High, teda alebo rádio Koliba už svoje logo má, postúpili Vladislav Pavlík z Popradu, Stano Hudák z Brezna, Lucka Bajtošová z Leopoldova, Rastio Laurin z Novej Bane, Kristian Pfister z Tatranskej Štrby, Eva Dušeková z Trenčína, Pavol Zachár momentálne z Bratislavy, Michála Michnicová z Popradu, Pavol Bratranec z Piešťan, Jana Holotová zo Zlatých Moraviec, Petra Ševčíková z Brezna a Vlado Švarc z Bratislavy. Na budúci týždeň v hitparáde sa dozviete, kto je teda víťazom, ale súťaž o tom, akými názvami prechádzala hitparáda, ktorá sa dnes volá Hore High, vyhodnotíme už o malú chvíľu, ale hneď vyhlasujem ďalšiu súťaž telefonickú. Zavolajte nám, ako sa volala prvá skladba, ktorá prvýkrát bola úspešná a to bola prvá jednotka hitparády Hore High na rádiu Koliba. To znamená prvá jednotka hitparády Hore High na rádiu Koliba. Teda od jeho vzniku hitparáda sa vysielala
vo štvrtok 3. apríla. To bolo. No a my vyhodnocujeme súťaž, v ktorej sme sa vás pýtali, akými zmenami názvu prešla hitparáda Hore High. Bolo to jednoduché, začalo sa to ako 25, neskôr to prešlo po tom geniálnom zákone. To bol nápad teda pod hlavičku 25 najlepších, tak aj tak sa dá. No a teraz je to Hore High, myslím, že sme to už len zdokonalili. Takže z tej kopy, ktorá bola správna, ceny dostanú od nás títo teda poslucháči: Martin Ignác zo Svidníka, Mary Gajdošová z Chinorian a Zdeno Vasilišin Bratislava. Víťazom blahoželáme a my si zahráme z miesta číslo 4 to, čo bolo pred týždňom 3. a je to 9 týždňov v hitparáde Rembrandts I'll Be There For You. Job's a joke you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. Still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought down to your knees. And I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. No one could ever know me, no one could ever see me. Seems you're the only one who knows what it's like to be me. Someone to face the day with, make it through all of the rest with. Someone I always laugh with, even at our worst, the best we do. Yeah. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your months, or even your year. I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. I'll be there for you. I'll be there for you. I'll be there for you 'cause you're there for me too. Tu je rádio Kolíbak, to je tam. Dobrý večer, tu je Alena z Dubnice. Alenka z Dubnice, no tak Alenka, skôr ako sa dostaneme k správnej odpovedi, predpokladám, že to máš nadúpané, tak nám niečo prezradíš o sebe pekného, aby sme vedeli, že čo si zač. No, čo som zač? Vekom približne tak ako ty. Trošku mladšia, momentálne zamestnaná, vydatá, 2 deti, počúvame už celá rodina. Aha, a tvoje prezvisko sa začína tak ako jedna známa rodina, ktorá šetrila úsporne energiu u nás. No, neviem, koho máš na mysli. Mali sme takú rodinu Pagáčovcov. No, tak to nie. Nie? Lebo Nie. z Novej Dubnice máme aj takých poslucháčov, alebo ty si z Dubnice teraz, alebo z Novej Dubnice? Z Dubnice nad Váhom. A Dubnice nad Váhom. Tak Áno. už teraz som z toho, už som taký ani popletený. Ale viem, kde je veľmi dobre, kde je Dubnica nad Váhom. Momentálne futbalisti sa usilujú o návrat do ligy. No, aj tak sa dá povedať. No, tak im budeme držať palce. No, počúvame tvoju odpoveď. No, myslím, že by to mal byť No Doubt a pesnička Don't Speak.
Áno! Je to tak, to bola prvá jednotka našej hitparády, ktorú sme si priviezli ešte z minulého pôsobiska spolu s Gabom, takže komu zahráme tú pieseň? No, všetkým stálym aj nestálym poslucháčom a hlavne vám, aby sa vám to tej ďalšej 300 dobre darilo. S takými poslucháčmi ako ste vy sa nám to určite podarí. Ďakujem, ahoj. Ahoj. Speak a No Doubt, to bol prvý hit číslo 1, ktorý ste počuli na rádiu Koliba z hitparády Horehaj. My ideme do prvej trojky. 3, 2, 1. Ideš. Na trojke čakajú Backstreet Boys, z jednotky na dvojku spadli Spice Girls, no a kto je na prvom mieste? Skúste tak 3-krát hádať.
Nová jednotka. Nová jednotka. Hore haj, dolu haj, 25-ku počúvaj. Opäť sa nám raz takto krásne tieto jingle stretli. Stáva sa to iba v prípade, že novinka páli z noviniek rovno na miesto číslo 1. To isté sa stalo kapele Hanson a ich tretej úspešnej skladbe I Will Come To You. I Will Come To You s výhľadom do Silvestra a s jasným cieľom dobiť Vianoce aj u nás v hitparáde. Pred záverom jubilejného kola ešte nemôžeme zabudnúť na obľúbené ináče, ktorých bolo neúrekom počas hitparády, ale vyberám len najobľúbenejšie. Ináč, Pekáč, Paroháč, Krompáč, Maliar natierač, Martinko Klingáč, Čaba vyhadzovač, Barlo lamač, Splachovač, Očumovač, Oblbovač, Petolízač, Kúpele sliač, Obsmrdač, Jack Rozparovač, Bratislava Lamač, Smetiar naskakovač, Vinco Lukáč, Šmeliak Poprašovač, Diaľkový ovládač, Vymáhač, Baywatch, Slečna Haumač, Nože mi opáč. To boli ináče z našej zbierky a my máme pred sebou už len rekapituláciu 300. jubilejného kola hitparády Hore haj. Na chvoste 25 Ofra Háza a Show Me. 24 LL Cool J Phenomenon. 23 Bee Gees Still Waters Run Deep. 22 Louis Arms Around the World. 21 Meky Žbírka Letím tmou za tebou. 20 Karol Mikloš Tomorrow. 19 Ingola Moje meno hádaj sám. 18 Tom Jones You Can Leave Your Head On. 17 Dario G Sunshine. 16 Elton John Candle in the Wind. 15
15 Alexia, Number One. I wanna be a number one. Nobody else tonight. 14 Michael Bolton, The Best of Love. 13 Oasis, Stand By Me. 12 Lighthouse Family, Rain Cloud. 11 Shubham, Hari Hari. 10 Sash, Stay. I need you to stay. 9 Diana King, I Say a Little Prayer. 8 911 Party People, Friday Night. 7 Janet Jackson, Got Till It's Gone. 6 Savage Garden, To the Moon and Back. 5 The Bear, Drugs Don't Work. Now the drugs don't work, they just make you worse, but 4 Rembrandt, I'll Be There For You. 3 Backstreet Boys, As Long As You Love Me. 2 Spice Girls, Spice Up Your Life. 1 Hanson, I Will Come To You. No a ešte novinky, číslo 1 Clock, You Sexy Thing. Novinka číslo 2 Celine Dion a Barbara Streisand, Tell Him. Novinka číslo 3 Jimmy Ray, Are You Jimmy Ray? Novinka číslo 4 Metallica, The Memory Remains. No a posluchácky typ, novinka číslo 5 Natalie Imbruglia, Torn. To bolo 300. kolo hitparády Horehaj. Na ďalšie jubilejné si budete musieť chvíľu počkať, ale verím, že nám zachováte svoju priazeň. Dnes sa o vašu verím, že pohodu starali Zuzka, Jano, Gabo a Julo. Tešíme sa na vás opäť o týždeň. Ahoj. Rádio Kolíba.